15-ročná Martina prišla domov s plačom a zamkla sa v kúpeľni. Jej mama klopala na dvere a chcela vedieť, čo sa vlastne stalo. Po chvíli sa jej dievča zdôverilo. Ona prišla domov, išla hneď na vecko a tam začala plakať. A potom povedala, že mama mňa znasilnili. Som až s plačom hovorila, že nech už prosím prestane, tak on povedal dobre a pustil ma. Spýtal sa ma, že či v pohode. Tínedžerka sa priznala, že si v bare s kamarátkou dali aj alkohol. Od neznámeho mladíka si vraj opýtala žuvačku, aby pred rodičmi zamaskovala, že pila. Dievča vraví, že muž ju potom vylákal von z baru s tým, že pôjdu po žuvačky k nemu domov. Ja som dala vypité a išla som s ním, aby mi dal žuvačku. Aby to nebolo zo mňa cítiť, že som pila. K znásilneniu malo dôjsť na tejto ulici, no Martina si presne nepamätá, za ktorým rodinným domom. Ja si nepamätám, že ktorý to bol dom, tak tam bol ten altánok. Dievča chytil zozadu okolo krku a odtiahol ju na tmavé miesto, kde ju znásilnil. Zneužil to, že som bola opýta. Rodičia 15-ročnej Martiny sú z celej udalosti v šoku. Boja sa o dcéru, keďže je vo veku, kedy vníma všetko oveľa citlivejšie. Umenský vyšetrovateľ začal trestné stíhanie pre zločin znásilnenia. Násilník si môže za tento skutok posedieť vo väzení poriadne dlho. Hrozí mu totiž 7 až 15 rokov basy. Zo Sniny pre televíziu JOJ, Katarína Kleknerová.